vyzerá to na 3 metre. Ale ide to, človek stále ide a stále to je pred ním. Nič sa nemíňa z cesty. No hej, sú nejaké štangle napchaté. Malo by to byť už konečne ono. Ten kopček za tým vyzerá určite jasne, že vyšší než henten, ale nemusel by si byť. Bolo tu také pekné blatko, také čierne. Musel som si naimitovať medveďu stopu. Čučoriedok je tu plná ona, kopa. Hore sa navalím, napijem. Dalo by sa ísť aj do Liptovskej Lužnej. Stále sa odviesť taxíkom, ale tu dole sú tie chaty vidieť, okolo ktorých som išiel. Dobrý kusisko. No je to väčšia túra ako na onú, na Krížnu. Nie, na Krížnu. Na Krížnu, hej. Ešte, že fučí. Oproti mi nebude vidieť, počuť. Vidieť, počuť. Počuť pachtenie. No, konečne som tu.
Ach, ty gebroš.